Ahojte priatelia, Igor Slovák alebo tiež Aratonens Art, zdravím vás. Momentálne som si pre vás prichystal také cvičenie alebo v podstate úpravu fotografií štýle fotenia snehu, pretože ten sneh nie vždy nám padá a v podstate teraz nepadá tiež, takže ja budem musieť počkať vybehnúť vtedy, keď bude padať a teraz nafotím to, ale teraz vám ukážem, ako budem fotiť a vlastne čo s tým snehom budem robiť a ako to budem upravovať. Dôležité je, aby ste si pozreli, alebo aby ste si našli v blízkom okolí nejakú kontrastnú vyslovene stenu, ktorá má rovnakú farbu, ale je kontrastná. Čiže uvidíte oproti tej stene veľa toho snehu, čo je dôležité. Ale potom v postprodukcii vám ukážem, ako jednoducho vlastne ten sneh si môžete pripraviť a vložiť do inej fotografie. Čo je pre nás dôležité je to, aby sme si nastavili fotoaparát a to tým spôsobom, že máme čo najnižšiu clonu. Čiže tá čo najnižšie číslo clonové. Ja v mojom prípade je to 2.08, čiže mám objektív 70-200, 2.8. A v podstate budem fotiť oproti tej stene, ktorá je kontrastná a keď bude padať sneh, tak to naozaj uvidíte, krásne sa s tým dá odfotiť. Veľmi dôležité je, aby ste si naozaj nastavili čo najnižšiu tú clonu, teda čo najnižšie číslo, čiže v prvom prípade naozaj 2.8, pretože v tom prípade dostávame krásne rozmazané alebo búkech, v podstate ten snehový búkech a dostávame krásnu dreamový sneh, vyslovene rozmazaný, krásny, a taký rozprávkový, čo v podstate v mojich fotografiách určite nájdete. Ďalšia vec, čo si musíme nastaviť, je samozrejme čas. Čas by mal byť, záleží od toho, či chceme, aby ten sneh bol viacej rozpohybovaný alebo nie. Ja teda radšej používam, keď stojí ten sneh, vyslovene zamrazím ho, čiže okolo tých 600, čas 600, to sa ešte uvidí presne, teraz neviem presne, v akom čase to odfotím, ale určite ho chcem zamraziť, pretože práve v postprodukcii viem rozhýbať tak, ako ja ho potrebujem. Čiže radšej nech je zamrazený, nechcem, aby bol rozpohybovaný, rozmazaný. Ja si ho potom rozmažem v postprodukcii. Čiže tu máme clona, čas a už v podstate len ISO čo najnižšie, čiže v podstate nejakých, ja neviem, na stovku ISO, aby som si to vedel pripraviť. Čiže ideme na prvé skúšobné fotenie. Momentálne tu mám ISO 5000, tak si ho znížim ISO na stovku. Čas dajme tomu na 800. A odfotím si stenu. Takže si zvýšim ten čas na tých 600, čo som hovoril. Teda 640 v tomto mojom prípade. Krásne sa mi rozsnížilo. To je presne to, čo chcem. A máme tu nádherné, čiže máme tu nádherný sneh, ale ja si teraz ešte znížim čas na 320. A už je to presne to, čo potrebujem. Čiže v podstate mám tam krásny zmrazený ten sneh, ale zároveň aj vidieť. A teraz, čo je dôležité, je to, aby som si prichystal fotenie v rôznych vlastne meriach ostrosti. Čiže dám si na manuál fokus a budem si rôzne doostrovať, aby som docielil tú rôznu flexibilitu toho snehu v rámci objektu. Čiže niekedy sa mi môže zdať, že teraz ten sneh je veľmi rozmazaný, ale je naozaj nádherný a krásny. Naozaj sa to zmrazí. Ten sneh sa zmrazí pri tej rýchlosti 320. Skúsim si nastaviť ešte 400 rýchlosť a mením si len ostrosť, teda hĺbku ostrosti, kam ako potrebujem. Už fúka veľmi silno ten sneh a
Vyzerá to naozaj nádherne a krásne. Čiže toto je vyslovene fotenie snehu. A máme ho krásne, niektorý spočiatku rozmazaný. Takže takto, priatelia, si nafotíme sneh. Ešte raz, čo je dôležité, nízka hĺbka ostrosti, to aby sme mali naozaj krásny búkej, vyslovene krásne niektoré časti rozostrené, niektoré zaostrené. Samozrejme, môžeme si nastaviť aj silnejšiu clonu, väčšiu clonu. Tým pádom si teda nastavím, dáme tomu clonu na 5-6. V tom prípade si ale musím znížiť čas alebo zvýšiť ISO. Pozrieme sa na to, ako to bude vyzerať. Môže byť. A mám krásne nafotený sneh a čo s ním teraz urobím v postprodukcii, to uvidíte o chvíľočku. Takže teraz momentálne ešte pofotím pár snímkov, ako sa teda fotí sneh, alebo nafotím ten sneh. O chvíľočku sa presunieme ku mne domov a tam vám ukážem postprodukciu, ako práve krásne vydolovať čiste len ten sneh, bez žiadnej steny, bez ničoho, čiste len ten sneh si vyberieme a ten potom budeme vkladať do fotografií. Takže poďme na to, ešte si pár z tých spravím, lebo ma to baví. Preostrím si, aby som mal krásne ostré predné alebo stredné plány alebo zadné plány, čo je úplne nádhera, krása. Dobre, to je všetko, priateľa, tak sa uvidíme doma. Ako vidíte, ja už mám teda otvorenú fotografiu vo Photoshope. Čo prvé spravím je, že si trošička toto vymažem, pretože vidno, že tu mám nejakú prasklinu z tej steny, aj tuto mám niečo, takže to si len ľahko upravím pomocou tlačidla CTRL-E. Si zduplikujem tú vrstvu. Zapnem si šteteček, presne tak, alebo kopírovacie razítko. A čiže naberem si niekde, kde chcem. Asi to len takto. Tu nám pretrem to, čo potrebujem. Opäť sem. A to je asi všetko, čo mi tu nejako moc vadí. Možno ešte toto tu. Výborne. No a teraz, čo spravím? Vezmem si filter alebo select. Vybrate tzv. Color Range. U vás to bude vyzerať asi možno, že nejako takto to bude u vás vyzerať. No a mojou teda v podstate úlohou je, aby som si vybral čiste len tú hnedú farbu, alebo tmavo hnedú, a označil si teda v podstate to, čo chcem vymazať. No a to je, na to mi práve pomáha ten color range, alebo teda v podstate tá, preto som to fotil oproti nejakej stene, alebo oproti nejakej kontrastnej stene, ktorá by mala mať rovnakú farbu. A to je v podstate to, čo by som potreboval, takže ja si toto takto pripravím. Pripravím si vrstvu, takto je pripravená vrstva, pripravím si tu na to kapátko, kde je plus. A teraz si budem vyberať tie farby, ako vidíte, kde je tá stena. Hnedá. Teraz si nastavím fuzziness a range. Dáme tomu range na 61. U každej fotografie to bude troška iné, pretože každá fotografia je iná, takže aj u vás tieto nastavenia budú úplne iné. No a funguje to úplne rovnako ako masky. To znamená, v tomto prípade, čo je biele, je označené a čo čierne je neoznačené. Čiže ja si to musím v podstate invertnúť. Takže ja si to invertnem a mám to takto krásne invertnuté. Ja si teda ešte potom tu nadorobím. No a už sa nám to trošička podobá ako ten sneh, čo sa mi páči. Takže teraz si čisto len odkliknem na OK. Mám to vybraté, ako vidíte. A teraz pomocou tlačidla CTRL-E
si zduplikujem tú vrstvu, ktorú som si vybral. Teraz si vravíte, však to je to isté, čo bolo predtým. Nič sa nezmenilo. A veru, že sa zmenilo. Zmenilo sa to, že keď si pod tú vrstvu, ktorú sme vytvorili teraz, dáme novú vrstvu a vylejeme si ju čiernou, tak vidíte, už tu mám vybratý sneh. Takýto krásne vybratý sneh. No a teraz, čo môžem urobiť, je to, pretože on je mierne zafarbený, ako vidíte, tak v podstate spravím takú vec, že si pomocou tlačidla CTRL-U priamo do tej vrstvy vyvolám saturáciu a desaturujem si kompletne celú tú vrstvu, troška si zvýšim lightness a potom ešte pomocou tlačidla CTRL-M alebo Command-M si vyvolám krivky a trošička sa pohrám s tými krivkami, aby som si ju trocha zosvetlil a vyťahol viacej ten sneh, ktorý potrebujem. Takže mám. Dobre, toto by bola v podstate taká tá prvá cesta, ako si spravíme, ako si vyťahneme sneh. Potom máme ešte jednu vrstvu, teda jeden spôsob, takže toto si dám všetky do Command G. Pomocou Command G a si to poslať ako keby zneviditeľné do skupiny. Takže opäť pomocou CTRL-J zduplikujem si vrstvu a túto vrstvu si na túto vrstvu si pozrieme tzv. Výber pomocou kanálov. Ako vidíte, každá tá fotografia sa skladá z rôznych kanálov RGB. A my si teraz vybereme tá, ktorá je najkontrastnejšia a v našom prípade je to teda v podstate vrstva, zelená vrstva, čiže green. Označíme si, kúkneme si na ňu, takto si na ňu klikneme, tu na, cez to očko. Označíme si CTRL-A a môžeme spraviť túto vec, že buď to si udáme sem, do tohoto pluska. Máme tu green copy. CTRL-A, CTRL-C alebo Command-C, Command, dáme si novú vrstvu, V. Chvíľučku nám tu bude chrumkať. Ona mi tu chrumká hlavne kvôli tomu, pretože v podstate mám zapnuté nahrávanie. No dobre. Takže teraz mám túto vrstvu, čiste, ktorá je troška kontrastnejšia, ako vidíte. A na tú vrstvu zasa si pripravím krivky. Čiže Command M. Kde si brutálne zvýšime biele tóny, brutálne zvýšime tmavé tóny. Výborne. Dáme OK. Máme túto vrstvu a v podstate s touto vrstvou môžeme ísť do, môžeme si ju uložiť ako JPEG alebo ako TIFF a tiež máme pripravený máme pripravený sneh na vloženie do inej fotografie. Tuto ešte ako vidíte by som si dal, tu by som skopíroval ten asi odniekadiaľ, odtiaľto by som skopíroval a vymazal. A to je asi všetko, čo by som nechal. Dobre. Teraz máme teda túto vrstvu. A ako ju teda v podstate tento snímok s touto čiernou vrstvou alebo s touto čiernou farbou, ako vložíme do snímky. Ja už mám túto pripravenú snímku, ktorú som robil. Čiže ja si označím túto vrstvu Command A. Zoberiem si tento prenášací nástroj, chytím a vložím ju sem. Dám si úplne hore, aby bola úplne hore. Na teraz si poviete, OK, ale však pre pána Jana to je len čierne, nič tam nevidím. To je samozrejme jasné, ale od toho nám slúžia tak tieto blending módy alebo módy prekrytia a my si môžeme nastaviť na buď to lighten alebo screen. Podľa toho, čo nám bude viacej vyhovovať. A máme dodaný sneh vo fotografii. To je prvá vec, prvá záležitosť. Je to veľmi jednoduché, je to veľmi ľahké, by som povedal, takáto práca.
Samozrejme, OK, vidíte, že tu na ten sklon toho mimo zbohvy ako nejde, pretože ako vidíte, tu na mi vietor v podstate vleje týmto spôsobom, takto, ale tie vločky mi idú opačne, čiže ja si musím CTRL cez CTRL T a dám si flip horizontál a už mi idú rovnakým smerom. To je prvá vec, v podstate idú mi takto. A ešte čo by som v prípade, keby som chcel spraviť taký nejaký blizzard alebo taký nejaký väčšiu hustejšiu ten, alebo takú nejakú metelicu, tak môžem spraviť to, že si na túto vrstvu prichystám filter motion blur alebo motion blur, no pohybový filter, tak by som to asi nazval. A teraz si to v podstate rozostrem tak, ako budem potrebovať. Tu už je moc. Môžem to spraviť aj takto. Bum, prásk. A už mám pocit, že mi tam niečo fúka, že je to také nepríjemná metelica. Skrátka, ona naozaj vyvoláva tú metelicu, prepelicu. No a o tom je vlastne vkladanie snehu do druhej fotografie. Ešte keď si teda pamätáte, ja som tu mal túto vrstvu prichystanú. Toto si ja zavrem a to je vlastne tá viditeľná, takže ja si takisto môžem zobrať. To je vlastne absolútne ten istý princíp, že som na tejto vrstve, chytím si ju, to je čisto len táto pohyblová, chytím, dám sem. Vidíte, je trošička dočierna, čiže ja si ju trocha opäť cez krivky zosvetlím. Zosvetlím, aby ten sneh teda bol, keď si bielý. No a môžeme to spraviť týmto spôsobom. Je samozrejme na vás, aká metóda sa vám viacej páči. A to je v podstate celé, čo som vám chcel povedať, ako si prichystáme alebo pripravíme sneh do zásoby na leto, na jeseň, a na podzim a jaro, leto, jeseň, zima, v podstate kedykoľvek budete chcieť, tak si budete môcť takto krásne pripravený sneh použiť do vašich fotografií.